To je postup, ako si doma môžeme vyrobiť mydlo. Budeme potrebovať ingrediencie, sú mydlový základ, môže byť priesvitný alebo biely. Potom budeme potrebovať vysušené bylinky, to je jedno, ako môžete mať hociaké. Potom budeme potrebovať nejakú vôňu. Môžete ju kúpiť v obchode kreatívnych potrebách a môžete tam kúpiť aj farbivo do mydla. To tu teraz nemám, lebo ja to nebudem používať. A to je všetko z ingrediencií a pomôcky budeme potrebovať silikónovú formičku, to je jedno podľa vášho vkusu. Ja som si vybrala takúto. Budeme potrebovať hrniec, kuchynskú váhu, stužky, papiere, špagáty a také všelijaké veci na obalenie toho mydielka, pipetu, paličku na miešanie a podložku na krajanie. Poprvé si pripravíme všetky pracovné pomôcky a ingrediencie a pracovné miesto, to už ja mám. Potom si odvážime 72 gramov mydlovej hmoty. Potom to dáme do hrnca, aby sa to roztopilo na 60 stupňov. Necháme, nech sa to roztopí. Už je to roztopené. Teraz tam kvapneme 5 kvapiek vône. Ešte raz to zamiešame a pipetou si to môžeme tiež kvapnúť, alebo vôňu môžeme pipetou. Dobre, teraz to nalejeme do silikonovej formy. Môžeme tam dať aj nejaké sušené bylinky. Ja už mám urobenú bylinkovú zmes. Môžeme to tam takto dať. Drevenou paličkou to tam môžeme tak ponoriť, aby to tam trošku bolo vidno. Už musíme počkať, kým to stuhne a dáme to zatiaľ von alebo na nejaké chladné miesto. Keď mydlo stuhne a vyklopíme ho, tak ho môžeme obaliť vo všelijakých farebných papierov, stužiek alebo krabičiek. Keď už mydielko stuhlo, tak ho vyklopíme. Tak to nejak môže vyzerať. A môžeme ho dať aj do krabičky.